Vitajte vo faktúrach online. V tomto videu vám ukážeme prvé kroky po registrácii. Od prihlásenia a vyplnenia základných údajov až po vytvorenie vašej prvej faktúry. Cieľom je, aby ste sa rýchlo zorientovali a mohli začať fakturovať bez zbytočného zdržania. Najskôr sa prihlásime údajmi, ktoré sme zadali pri registrácii. Stačí vložiť e-mail a heslo. Pri prvom prihlásení sa otvorí uvítacia stránka. Tu je potrebné doplniť údaje o spoločnosti alebo osobe. Ak ide o firmu, zadáme IČO. Ak ste nepodnikateľ, stačí meno. Zadáme teda IČO a klikneme na pokračovať. Systém automaticky načíta údaje zo zadaného IČO. Najčastejšie dáta pochádzajú zo štatistického úradu. Tieto údaje si skontrolujeme a prípadne upravíme. Zároveň sa uložia do zoznamu spoločností a budú sa automaticky predvyplňovať pri tvorbe faktúr. Klikneme na dokončiť. Hotovo. Údaje spoločnosti sú nastavené a uložené. Teraz vidíme základnú stránku, ktorá sa otvorí pri každom prihlásení. Poďme si predstaviť jej najdôležitejšie časti. Začnime profilom. Klikneme na e-mail v pravom hornom rohu. V profile sa nachádzajú údaje o držiteľovi konta. Tiež môžeme zmeniť prístupovú e-mailovú adresu alebo heslo. E-mail je možné meniť iba raz za 6 mesiacov. Majte na pamäti, že tieto údaje sa nepoužívajú vo faktúrach. Na faktúrach sa zobrazujú údaje zo zoznamu mojej spoločnosti. Profil slúži len na správu účtu. Vráťme sa späť na úvodnú stránku. Ďalšou dôležitou časťou sú zoznamy spoločností, klientov, položiek či bankových účtov. Dostať sa k nim môžeme priamo z úvodnej stránky alebo z horného menu zoznamy. Otvorme Moje spoločnosti. Tento zoznam obsahuje všetky spoločnosti, ktoré môžu vystupovať ako dodávateľia vo faktúrach. Môžeme pridať ľubovoľný počet záznamov spoločností. Napríklad pokiaľ vlastníte firmu a prevádzkujete podnikanie cez živnosť, čo sú dve nezávislé spoločnosti. Pozrime sa na detail spoločnosti, ktorá sa načítala pri registrácii. V detaile vidíme adresu spoločnosti, informácie o DPH a zápise v príslušnom registri, teda povinné údaje na faktúrach. Môžeme doplniť aj ďalšie kontakty, telefón, e-mail či web. Dôležitou časťou je bankový účet. Systém načíta účty registrované na finančnej správe. Prípadne pridáme nový, ak sa v zozname nenachádza. Bankové účty sú vedené v samostatnom zozname Moje bankové účty, kde môžeme spravovať tieto záznamy. Ďalej si vieme nastaviť poznámky, meno vystaviteľa, automatické číslovanie faktúr, či pridať logo alebo pečiatku. Podrobnejšie nastavenia ukážeme v samostatných videách. Zmeny uložíme a vraciame sa späť. Okrem vlastných spoločností môžeme evidovať aj klientov. Ak často fakturujeme rovnakému zákazníkovi, oplatí sa uložiť jeho údaje do zoznamu. Pri faktúre sa potom automaticky predvyplnia. Pri vkladaní klienta zadáme základné údaje. Môžeme pridať aj dodaciu adresu, automatickú zľavu, predvolenú splatnosť alebo poznámky. Údaje uložíme a vrátime sa späť na hlavnú stránku. Ďalej si môžeme pripraviť zoznam fakturačných položiek, ktoré používame najčastejšie.
Klikneme na Vložiť novú fakturačnú položku. Vyplníme názov a jednotkovú cenu bez dane. Ak nie sme platiteľmi DPH, polia so sadzbou dane preskočíme. Položku uložíme a vraciame sa späť na úvodnú stránku. Spomeňme ešte zoznam bankových účtov. Ten vieme priradiť dodávateľom v zozname mojej spoločnosti. Ďalšou funkciou je zoznam označení, tzv. Tagov. Slúžia na triedenie dokumentov, napríklad označenie Dôležitý klient. Faktúry s týmto označením potom môžeme jednoducho filtrovať. Poďme si teraz vytvoriť prvú faktúru. Klikneme na faktúry, buď z úvodnej stránky, alebo z horného menu. Zoznam je zatiaľ prázdny. Klikneme na tlačidlo Vložiť novú faktúru. Najskôr vyberieme dodávateľa, teda našu spoločnosť. Údaje sa automaticky predvyplnia zo zoznamu mojej spoločnosti. Kliknutím na podrobnosti si ich môžeme ešte skontrolovať. Potom vložíme klienta, buď zo zoznamu, alebo zadáme údaje ručne, prípadne načítame IČO. Doplníme číslo faktúry, variabilný symbol a dátum. Informácie a postupy, ako nastaviť automatické číslovanie, nájdete v ďalšom videu, prípadne v sekcii Videomanuál na našej stránke. Skontrolujeme peňažné údaje a doplňujúce polia. Nakoniec pridáme jednu alebo viac položiek. Vyberieme vzhľad faktúry a klikneme na tlačidlo Uložiť alebo Uložiť a zobraziť PDF. A je to. Prvá faktúra je hotová. Môžeme ju stiahnuť, vytlačiť alebo poslať klientovi e-mailom. V zozname sa zobrazil prvý záznam. Naša prvá faktúra. Ak ju chceme upraviť, klikneme na ceruzku. Novú faktúru vytvoríme rovnakým spôsobom. Vráťme sa na úvodnú stránku. Podobne vieme vytvoriť aj ďalšie dokumenty, ktoré systém ponúka. Takto vyzerajú prvé kroky vo faktúrach online, od prihlásenia až po vytvorenie prvej faktúry. Pre ďalšie postupy a návody sledujte náš YouTube kanál Faktúry online.